No tak dneska urobíme si room tour. Presne také vecičky, chápete. Mám pekné okuliare. Takže prvé začneme tým room tourom a ja budem natočiť teda M-ku. Dobre, takže začíname. Čus. Ďalej. Dobrý deň. Dobrý deň. No takže toto je náš room tour. Čo? Nebudeme sa vyjadrovať. To je na otvárač na pivo. Keď chcete, tak predám za 20 €. Taký Potom tu pekný. je taký gauč. Fuj. Tu je zrkadlo. Dobre. Tu je nejaká polička. A tu je kameranka, či kameramanka. Kameránka. No, takže tu máme nejaký prášok, potom tu je Alpa, krémy proti slnku a granule pre psa. Potom tu máme také veci na robenie niečoho, na varenie. No a tu je naša najhlavnejšia vec, kuchyňa. Tu nájdeme zapalovač, ktorý by mal byť tu. Zoberie nejaké dieťa a popali. Tu sú na umývanie veci, potom kakao, voda To je teplá. kaval, okay. Dobre, to je Voda studená. voda studená, na to ju dali, aby sa ohriala. Nie, proste ju dali tu na a vlastne to sa dá potom tá voda robí si z toho. A môžete urobiť cappuccino, Kamu? alebo môžete spraviť gruľaš. Je to guláš, len tam není meso, je to gruľaš. Potom tu je takáto skrinka, tu je riad, soľ, Cukr. hej, tu sú potom také poháre, no a také debility. Čo ma tu zadáraš? Dobre, potom tu máme niekoho bundu. Sebastianovu. Tu máme šlaponečky. Tu máme... Au, nemusíš mi stúpať na nohu. Ja ti nestúpem! Tu sú chlapčenské oblečenia. No a pátám. A tu je zrkadlo. Hej, mňa nevidno, ty choď od... Posuň sa. Tu boli niekedy hračky, ešte sú tam hore, ale... My už nie sme deti. Sú ale pre našich ako bratov. No potom je tu skriňa. Tu sú poskladané veci. Tu sú Sariné, tu sú Sebové vidno. To je jedna, neviem. To je babkiné. Tvojej. Tu je gauči. Ten mobil tam. Môj. Jedna. Ja som ti zablokovala meno. Ideme skúsiť Rip my mobile. ideme skúsiť kód Heles. Potom. Nedobrý gauč. Nekupujte taký. Nedobrý na kotule. Tí, ktorí sú gymnastky, dajte like. Ale aj tí, ktorí nie sú, dajte A tí, like. ktorí nie sú, dáte odber. A obidva. Číslo 2. Na čo sa obúvam zase? Lebo si mi. Tak, číslo 2 gauč. Taký pekný ružový. Jedem z druhej strany. Je to tu všetko také cute dosela. Bombastik, tento kupujte. Tu naspím ja a Emka. Hej, musím spolu spať. Ja som skoro spadla z tej posy. No, takže... A, toto bol tretí, tretí toto je... A teraz najlepšia časť. Ten je mega mäkký, ten je najlepší, takže ten hneď odporúčam. A vlastne to robí ten madrac, takže kupujte madrac. Takže tu mám potom televízor. Tu je môj pohár, prosím pekne. Si ho rozliala. A potom neviem, čo tu sú fotky. Áno, takže takáto tu fotka. No musíme schovať kvôli svojim právam. Ja vám neukážem kvôli čomu. Ale tak akože už tu môžete všimnúť, že to dieťa je tam holé. Takže ja to tam takto im.
Takže kvôli právam to tam Hej, schováme. lebo YouTube to zablokuje. No. Viete, to dieťa je holé a tam je taká vec, ktorú No a chápete, je to dievčenská, takže to vám tak upozorňujem, aby ste si nemysleli, že to je chalan. Nie, je to dievča. Co tu má? Vlasy. Dobre, tak čus do ďalšieho videa. Čus, bus! Pus! A bola, keď Dobre, čaute. Čaute. Takže tak, to idem papa. Nie, najprv nech sa deti najedia, nie? Takže sme sa najedli, teraz sme sa išli kuštík poprechádzať. Prečo tam stojí nejaké auto, ma zajíma? Vidno? Neviem, ale... Pozri sa. Asi. Však, lebo tu sú tam... Ale tak nemusel sa hneď. No, prepáčte, vyrušilo nás jeden detko, že potrebuje telefón zavolať. Nezober. Takže kuštík sme vám to tak zdelili, ale ja to dám spolu, nebojte sa. Takže to sú také pekné zahrady. Takže otočím vám kameru, lebo zle sa mi tak natáča. Tak vidíte môj tieň, takže taká, takže jedeme. Ema, čakaj ma. Som ťa priblížila. Tu sú nejaké deti. Takže ticho všetci. Pozri, aké video. Ticho. Takže ideme až tam k bráne, vidíte? Tam, neviem, či to vidíte. Áno. Emka, čakaj ma. Lebo ide jak. To je taká záhrada. Si príroda. Hlavne pred chvíľou si zjapala, že... Tak to môžete spraviť. Hľadám, že si ma budila, že máme ísť na prechádzku a namiesto toho, Že sme jedli. Lebo nás zavolali, bože. Si rozmýšľam. Chodíme ale znovu spínať. Ale ty čo s tým spaním máš? Celé leto musíš chodiť von. A počúvajte, Emka vám potom, keď prídeme na chatu, to vám povie o histórii tom. To. Ja sa tak bojím, jak si mi to povedal. Takže kúkajte dole. Dnes tu není. No? Dneska ten ujo tu nie dúfame. Lebo som počula nejaké dvere otvorené. Rozprávaj, Emka. Nie. Ale... Musíme byť ticho, lebo tu ešte môže byť niekto. Takže takto tu. Takto. Emka, čo ukazuješ svoj telefón? Ja som chcela ukázať, že... Takto, hej. Ale... Ok, takže to sú také kvietinky. Takéto tu. Pozri, motýlík. Tam šiel, asi ste ho nevideli. Pozrite, koľko veľa kvietov. Ale tak by som chcela. No. Takže takéto tu. Odfotím si to iba. Takže Emka sa ešte stále fotí. Ja tu zatiaľ vám to tak poukazujem. Tu sú osy, pozerajte. Neviem, či to vidno na kamere. Ale sú tam osy. Osy. Až sa bojím kone. Červy, ale akej? Osy. To bola včela. To je jedno. Potom tu sú také kvetiny. Tie červené sú pekné, však? Tak, potom tu je také, aby vrany tu nechodili, viete? Z druhej strany vám môžem ukázať, lebo to už je niekoho iného pozemok. Takže... Aj toto fialové sú pekné. Hej, to sú také... Ja som toto nikdy nevidela. To je pekné. Takže tak, to ideme si to odfotiť. Takže sme si to odfotili. Také hľadičky, tak čo? A ešte sme tu našli Patrenka aj našu. Aj Emka natáča. Takže aj tu sú oni. Vidíte, čo tam pekné? Spolu natáčame. Tu je Emky máme. Hej, takže natáčame. No, to bude nás tak pekné.
červené, ale akože okej. Ale ako také. Ale tie fialové sú také tiež také plné. A to sú také červené na rande. Fuj, motýlik. Fuj, ty si povedala fuj motýlik? Fuj, že, lebo mi tak vyšiel. Tie modré sú nádherné. Nepasíčné, zase španí. Lebo... Tieto sú veľmi. Aj tieto sú veľmi pekné však. Nie. Love it. Fez love it. Tak. Počkajte. Poďte tam, počkajte. Tak oni majú to. Takže aj tie rúžové rúže sú pekné. Fest. Mne sa páčia. Takže jedeme. Ozveme sa, keď už budeme pri záhradke, to je hneď za chvíľu. Bye! Takže sme už v chatke, som nenatočila, lebo tam bola Emkina babka. My natočame. Takže... Neviem, čo ideme robiť. No, Emka, ideš povedať tú históriu? Nie. Nie? Prečo nie? Prečo? Ja neviem. Ja ti potom poviem. Ok. To je moja sestra, ktorá... Ježiši. No. Au. A Saskinka? Poď mi ukázať tvoje biby. Debilné to tu je. A neviem, budú malé. Takže takto oddychujeme. Oj, asi tak chcem už konečne láhnuť. Emka, dáš mi tam okuláre? Ale zohni ich. Veľmi sa mi páči tieto všetky postele. Takže ja neviem čo, ideme oddychovať, potom sa vám ozveme, keď oddychujeme, dospíme. Relax. Čau, bye. Takže už sme tu za chvíľku. Som sa chcela tak ozvať rýchlejšie, lebo som nechcela, takže jedeme. Ozveme sa v chate. Ona je jednoducho nenormálna. Ja som si dala do okuliare, lebo ma tlačili a... Pani čo? Dobre sa vám spalo? Ideme na trampošku. Už je dobré. Moja ruka. Prestaň, dobre, tak čus, budeme na trampoške. Ozveme sa vám vtedy. Čau. Čus. Ešte. Takže skačeme. Takže čakáme, keď sa Skinka zalezie. Všetci haj, Emka šla na vecko. Ja to zatiaľ pijem. Pôjdem potom na trampošku. Takže čakajte video. No čakajte. Ideme čakať na Emku. Čau. Takže už skáčem, ale ešte neprišla. Takže skáčem. A Emka ešte neprišla. Škoda. Takže čakáme na Emku. Čakáme. Takže Emkin brat. Čakáme. Už prišla aj Emka. A ide sa napiť. Pijeme. Ok, už ide. Takže skačeme. Ty na to ešte raz? No. Takže, že ste dobre videli. Že ste dobre videli. Dobre, tak my doskačeme a sa vám ozveme. Tak tu Emočka, dobre. Takže ahojte, no sme po hojdačke, po trampolíne. Emka, prestaň. On teraz dočujala Emka. Ja zatiaľ pijem. A ja. Už sa mi nedá. Ďakujem cigánka. Tak, že neznamená, že tým chcem uraziť cigánu, ale čo idem rada, keď som hnedá. Keď som opálená. Mne zase hnedá, jak toto skriňa tam, ale proste hnedá. Taká svetlejšia hnedá. Fú, ja už úplne nevládam. Ja vám nejde. Pot. Už bude za chvíľu aj večer. Tak. Takže tak no. Akože zatiaľ bajno. A koľko je vôbec hodín? Ja ani nie. 5 hodín? 15. Aha, 15, ok. Ale toto... No, to už je veľa. 5 hodín už je.
Dobre, tak to bude asi už všetko. Zatiaľ všetko. Keď už nič iné nové nenájdeme, ešte potom pôjdeme na prechádzku, ešte vám tam niečo natočíme. A keď tak, to už je koniec, už pôjdeme vyložiť, keď ešte niečo nenájdeme. Tak čus zatiaľ. No takže asi to už bude všetko pre toto video. Dávajte like, odober a všetci ahojte! Ahoj! 8. Takže už je pol 8. Za chvíľku idem k nej spať. Áno. Teda dneska idem k nej spať. Hej. Takže tak. Takže A ja mám, že 2%, takže ja sa vám ozvem, až keď potom sa mi nechce, že nabijem mobil. a ja mám 46. Pôjdem asi autobusom, takže nice. Teda aspoň si myslím. No takže čus. Zatiaľ budú ešte videá, nebojte sa. A určite už vyjdu nejaké. Ahojte! Takže čus, MK u mňa spí, tu je. Takže tu je tiež natáča. Čus. Takže ukážem vám naša pyžamka. Toto je moje, ja mám tu kreťasy jahodové a také tričko. Toto je jej. Takže keď sa prezlečieme, tak sa ozveme čus. Takže ahojte, ja som sa teraz sprchovala a teraz sa ešte Emka sprchovať. Takže tak nejak. Potom keď sa dosprchuje, sa vám ozvem, tak zatiaľ čus. Takže už MK sa osprchovala. Check a outfit. Pozerajte sa, ja mám ako po jednom. Také kraťasy a takéto dlhé tričko. MK. Ja mám MKine samozrejme takú košelovú nočnú. A to je všetko. Ešte mám pod tým samozrejme gače. A to je všetko. A namalované vlasy. Ideme kúkať film. Ešte vám... Scary dajaký? Áno. Granny, pamätáš? Dobre, ukážem vám. Že tu máme čipsy. Potom tu máme takéto tu. Toto je moje, to je Emkine. Takže budeme kúkať. Si kúpila Takis Blue Extreme. a mne sa z toho vyhodila celá ruka, chápete? Tak MK ich ide teraz skúsiť. Budeme kúkať. Tu mám vodku. Ja už tu mám pripravenú pasku. To sme chceli dať Alexovi. Jej bratovi, čo som tiež natáčala na trampoške. Chceli dať? Hej, že on si to... A takéto tu maličké stali 7 eur. Ja neviem si predstaviť, aké veľké stoje, koľko. Tieto MK, počkaj, ja to... Takže kúkneme sa. No takže už ich rozmala moja, nechce ich celé zjesť. Ja si dám takýto kúsok. Takže... Takže takéto tu. Ja som ich mala, mne sa vysypala celé telo. A toto bolo fajn, to máme. To je sladké. No. Fuj, nakoniec to má hnusnú príchuť. No, takže... MK, poď sa... Ho? To je... Počúvajte, ešte ja som ich jedla a to je extrém. Extrém. To sú moje čipsy, keby niečo. Toto ideme jesť k tomu. No, to budeš... Takto rob, MK, takto rob. Takže... Jednoducho pijeme vodku. Ono to na konci. Na konci to je... Ja viem, aké to je. Ja som ich jedla po 20 krát. Ale fajné. By si ešte dala? Ale radšej si nedala, aby si sa nevysypala. Toto pôjdeme, tu dáme to a potom to odložíme. Takže... Hej, nejaký kuštík z vás. My sme nezhasli svetlo. Takže my sme nezhasli, ideme vrátiť čipsy, alebo potom ich vrátime. Ukážem vám kuštík z filmu, takýto kuštík. Dobre, čus. Takže už je polnoc, my sme teraz dokúkali horor, pardon. Horor, jak sa volal? Robert. Nice, dobre. Sme tu jedli taký odporúčame, dobre, to je len festo. Ja som to ani tak nejedla, ja som to iba tak očuchala a kuštík som oblízla. A ja len dúfam, že zajtra... Nebojte sa. A mi mamka povedala, že keď zajtra bude ako ráno dobre počas, že sa nikým pôjdeme von. Do obeda. Lebo zajtra mám pršať ako, ale možno, že nebude. Takže aj von vyjde video. Takže čus. Takže máme zase svetlo, takže ideme spať. Dobrú noc. Ráno.
Takže už sme stali, už je ráno. Emka ešte spala jak klamoroci. Ty si poklamala, že ty spíš. No hej, ale pre mňa si klamala. OK, to je jedno. To je jedno. Takže odfočíme raňajky aj video. Tak čo zatiaľ? Takže jeme raňajky. Takže ideme skúšať rajec. Samozrejme, to bude potom, že musíme natáčať s Emky video. My tu nič nerobíme. No. Ja vyháňam psíka, lebo on tu... Flášku, čo by ne. Počkaj. Čus, dnes budeme... No, teda MK je druhá na rade, ktorá ide ochutnávať rajecku. No, to je tá MK rajecka. Ktorú sme našli. Tak ideme skúsiť. Je to máte troška to bublinkovanie, nie? To som povedala. To je jedno, takže ideme. To okej. Ja mám radšej síce bublinkované, ale ja nemám. Dobre, tak asi to bude všetko, tak čus. Takže ja zase idem na dovolenku v stredu, takže v útorok by som sa mala baliť, alebo tak nejak. Takže určite natočím niečo. Potom... V útorok to máte byť, 12. je v útorok. To v pondelok, pardon. Nie. Áno. To je jedno, neriešim to, takže do budúceho videa. Čus!